Prvá otázka, čo vás tak priviedlo pod turnaj? Vieme, že hrávaš syn kvalifikáciu. Áno, to je jeden dôvod, kvôli ktorému som sem prišiel, že môj syn tu hrá turnaj. Ale v podstate na Slovensku nemáme veľa turnajov, takýchto profesionálnych. To znamená, že keď nejaký je, tak ja veľmi rád sa dojdem pozrieť, aj keby tam syn nehral. Pretože tenis ako šport podporujem, ako bývalý reprezentant a aj som zvedavý na to, ako naši reprezentanti hrajú, jak sa zlepšujú a ma to zaujíma. Takže aj to je jeden z dôvodov, prečo chodím na slovenské turnaje, alebo respektíve chodím na profesionálne turnaje organizované na Slovensku sa pozerať. Ako hodnotíte momentálne prostredie pod Tatrami? Tak Tatry, no, však Tatry to je naša perla, to je náš poklad. To znamená, že to prostredie je stále dobré. Mne je jedno, či tu prší, či je zima, či je teplo, proste pod Tatrami je vždy krásne. Takže ja som hrdý Slovák a Tatry sú náš národný poklad. A z organizačného hľadiska, zatiaľ ako sa vám to pozdáva? Tak bratia Šprochovci sa pri tenise pohybujú už veľmi dlho. Dominika som aj trénoval. To znamená, že zažili toho, hlavne Dominik zažil toho hodne aj vo svete. Tak si myslím, že organizačne nemá problém to zvládnuť, lebo tu už človek nič nové nevymyslí. Takže takýto turnaj zorganizovať na úrovni sa dá a myslím si, že oni majú skúsenosti na to, aby to aj zorganizovali. A potom samozrejme sú rôzne aktivity, ktoré ten turnaj robia atraktívnym. To znamená, že tak dúfam, že niečo vymyslia. Viem, že nejaký golfový turnaj by mal byť pre sponzorov a pre hosti, takže aj to je súčasť turnajov, že keď organizátor zorganizuje nejaké sprievodné akcie, tak potom ten turnaj je atraktívnejší aj pre hráčov, pretože aj hráči sa toho zúčastňujú. Čo by ste tak na záver poradili mladým začínajúcim tenistom a na takýchto turnajoch v kategórii ITF? Tá formulka nejaká, že čo by som im poradil, tá v podstate platí stále tá istá. Slovenským reprezentantom a mladým slovenským tenistom by som poradil len toľko, že nič nepríde zadarmo, nič nebude zadarmo. To znamená, že keď chcú byť úspešní a chcú byť dobrí, tak si to musia vydreť. Iná cesta nie je.